Pretože dobrý deň, môžem vás vyrušiť na chvíľku? Neviem, či ste videli dnešnú tlačovku na generálneho prokurátora Jaroslava Čižnára. Chodili po prokuratúre a pošťali nejakú ľuďom nahrávku, na ktorej pán Hatter mal hovoriť niečo o nejakých dajach. A vraj si to pušťali aj jemu, on to vtedy podľa vlastných slov nevedel vyhodnotiť. Tak sa chcem opýtať, či by ste mohli vysvetliť, že čo bolo na tej nahrávke a tak ďalej. Kedy to bolo asi v ktorom období, prosím vás? To bolo 2008. Nepozeral som naozaj na tú... Vy ste boli vtedy jeho nadriadení, boli ste generálny prokurátor. Ale nepozeral som na tú tlačovku, čo tam bolo konkrétne povedané. Pán Trnka chodil s nejakým notebookom, a to nielen tu, chodil po viacerých miestach tým, že má niečo nahrávať. Nepustil osobne, a to poviem aj prešetrateľom, nejakú dvojminútovú sekvenciu, kde je nebohý pán Hatter, ktorý sa rozprával s nejakým, možno viem s kým, že vy sponzorský dar, ale pre voľbami alebo také niečo, povedal, že na čo mi to púšťa. Povedal, že tam sú iné veci, zavrel to a viac sa na to nezaujímal. Ja som ten nemal nič šajno, že to je nejaká gorila. A to tak bolo, lebo tam ešte bol jeden človek, ktorý to počul, na to zaujímal, to mi na čo púšťaš. Púšťali ste mu nahrávku, ktorú on považuje, že teraz by už mohla byť z gorily, takže by sa ako mohli vyjadriť. No, nepamätám si, že by som ja doktorovi Čižnárovi niečo púšťal. Doktor Čižnár nesedel v našej budove, doktor Čižnár sedel na krajskej prokuratúre. Nevylučujem, že sme boli niekoľkokrát spolu, ale že by som mu ja niečo prehrával alebo niečo púšťal, a to bôž gorilu, s ktorou som nikdy nemal nič spoločné, čo sa týka nahrávky, tak to neviem sa na k tomu bližšie. Takže nemali si nikdy takú nahrávku v držbe? Určite nie. Tak potom si pán Čižnár vymýšľa, alebo... To ja neviem, musím si pozrieť, čo hovoril a v jakej súvislosti, takto sa vám tomu neviem vyjadriť. My sme rozoberali XY veci, on bol krajský prokurátor, my sme vtedy postavili krajskú prokuratúru na nohy a my sme mali veľmi dobré komunikačné kanály, čiže my sme rozprávali o tisícoch veciach. Ešte sa chcem opýtať na jednu vec, že sa s vami on potom rozprával ešte odtedy? Ale my sme sa na tému gorila nerozprávali a... Prakticky odkedy je on generálny prokurátor, tak my sme sa fyzicky stretli len dvakrát. A budete sa ho teda na to pýtať, na tie dnešné jeho vyjadrenia, keď si ich pozriete a tak ďalej? No pozriem si to a budem sa k tomu musieť nejak postaviť, lebo mne to nejak nedáva súvis. Aj, rozumiem. Dobre, ďakujem.